80. ročníka získa víťazství úvodného prologu dlhého 1,1 km. Samozrejme rozdelíme ten prolog a možno pôjdu domov, že zajtra je štát okolo 14. hodiny, teda o 14. hodiny, keď pre 12.30 a 12.30, to znamená, že štát a cieľ toho programu, ako sme to spomínali s Jánom Košičom, takisto s Krásojazdou, Petrine Samotoveček a tak ďalej, ale to podstatné bude teda zrejme v tej úvodnej etape, ktorá nie je tam. Ako sa na tom jazda takých tenkých dovoskách a vysokých kolesách. Keď vám poviem, že ten bicykel váži niečo okolo 6 kg, tak málo kto by tomu veril, keby som to povedal pred 15 rokmi, že bicykel bude mať dokonca častokrát po 6 kg. Ja hodlám sa jej nepustila v bicykle, keď nám to bezpečnosti. Takže aj o tomto je cyklistika. Technika, týmovite nastavenie, takisto hodnú sportovú prípravu, národnú výživu a tak ďalej. To všetko sú faktory, ktoré ovplyvňujú výkon. Technika, životospráva, výživa a samozrejme poctivý tréning. Tých cyklistických pretekov okolo Slovenska. A ja pevne verím, že ja som išiel len dobou, pol štvrtej alebo koľko, vieš, ale to... Zase nič.